každý sme iný a každý prežívame tie emócie inak. Keby ste sa mali tak zamyslieť nad tým, ste ľudia, ktorí sú viac emoční, dávate viac na to srdce, na citovosť, na to srdiečko, alebo skôr ste taký racionálny typ? No, v tejto otázke podľa teda mňa, neodborníka, a Silvia je úplne, ja som viacej emočný a Silvia je praktická žena a veci má naplánované, premyslené. To je presne ono, ten zoznam a veci, ktoré treba urobiť, že si to pekne škrká, používa stále diár, hej, a všetko je presne naplánované, časový manažment má skvelý, fantastický a tak. A ja som taký emotívny, hej. My keď aj cestujeme, sme na výlete a že zastavme sa tu a tak máme čas, už musíme byť tak a tak. A dneska aj ráno tiež sa presne aj stalo, že z detí nás obudilo 6:15 a my sme sa, neviem z akého dôvodu ponáhľali na raňajky, že sme tam prišli a ešte nebolo nič vyložené. Takže Niekedy sa takéto situácie stávajú. Dobre sa to doplnie. No, tak presne tak. Racionálny, emocionálny typ, takže dobrá dvojka. Áno, to je jedna z tých otázok, že niekto si povie, veď keď sme úplne iní, asi sa zrejme nebudeme rozumieť, ale opak je pravdou, že vôbec na tom nezáleží, kto je aký typ do istej miery. Mne zase racionalita imponuje. Asi tak by som to povedal. A keď ste spolu chodili, ešte ste si nepovedali svoje áno, tak ste veľmi veľa objavovali nových vecí. Potom ste si povedali svoje áno a začali ste sa spoznávať už ako manželia. Prekvapuje vás jeden navzájom druhého s niečím novým? Objavujete v sebe nejaké nové veci a vyplavujú sa vám pri tom nejaké špeciálne pocity? Určite celý život sa ľudia spoznávajú, ľudia sa aj menia, situácie prichádzajú nové, takže nehovorím, že každý deň, ale prichádzajú nové veci stále. Aj klientom stále hovorím, že to nie je také, že niekoho si zoberiem a taký je. Prídu deti, úplne nové situácie, čo sme nevedeli, tak Tomáša spoznávam ako otca, čo nebol predtým, takže úplne nové situácie. Hej. Ja neviem, keď potom ideme na nejaké dlhé dovolenky alebo rieši sa stavba domu, tak vtedy už úplne zase tie racionálne veci prichádzajú, úplne iné problémy. Takže ako spoznávame sa stále. Neviem, či nás prekvapuje. Teším sa, keď ma niečo prekvapí, lebo to je niečo nové, že ako má to zmysel stále ísť ďalej spolu. Ale sú a musím povedať, že často ma príjemne prekvapia veci, že keď sú nejaké, a to je pekné v manželstve, aj u klientov to vidím, že to je strašne dôležité, že keď sa niečo stane, umretie v rodine, alebo nejaká nepríjemná udalosť, alebo autonehoda, alebo niečo nečakané, a vtedy sa zachová ten druhý správne. Tak ľudovo povedané správne, ako to mne vyhovuje napríklad. A to poteší. To sú také veci, že áno, môžem sa na ňa spoľahnúť, áno, ideme ďalej. Respektíve potom sú aj klienti, ktorí mi hovoria, že práve v takých situáciách zistili, že sa na ňa nemôžu spoľahnúť. A vtedy čo, že to sú také veci, ale chvála Bohu, mňa to zatiaľ, neviem, či som mal nejaké nepríjemné, asi ani nie. Zostaňme ešte na chvíľku pri tých deťoch. V živote manželov dochádza často aj k hádkam a ku konfliktom, však to je niekedy aj takéto korenie života. Aj hádať sa treba vedieť, alebo pohádať sa treba vedieť. Vy ste toho názoru, že keď sa pohádate, tak chcete to riešiť za zavretými dverami, tak aby to deti nevedeli, alebo skôr chcete im ukázať, že je to normálne a toto patrí k životu? No, my už sa hašteríme sa, hádame sa, že to je normálne v živote. Skôr si myslím, že nehádať sa alebo nekonfrontovať sa je divné. Ale zistili sme, že áno, asi je dôležité sa niekedy aj hádať aj pred deťmi, lebo deti, ktoré neuvidia nikdy hádku alebo nejakú takú konfrontáciu, tak si budú mysleť, že a v živote potom v dospelom k tomu príde, tak si budú myslieť, že to je niečo strašne zlé, budú sa tomu vyhýbať a častokrát budú možno aj prehrávať tým, že budú sa báť ísť do hádiek alebo do konfrontácií alebo do takýchto vecí. Čiže áno, my sa zopárkrát sa nám stalo, že sme sa pred deťmi hádali. Že? Hádka nie je vždy zlá. Ako keď hovoríme o nejakej argumentácii. Ak sa aj ľudia nehádajú, tak jeden alebo druhý žije život toho druhého.
Že to neexistuje, že sa vždy vo všetkom zhodneme. Takže ako nejaká výmena názorov pre deťmi, však dieťa sa učí argumentovať aj, a vlastne učí sa všetko od nás, od rodičov. A keď sa nenaučí argumentovať, reagovať na hádku, nejako prejaviť svoj názor, tak bude prakticky utlačený. Alebo neviem, či sa to takto až odvážne môžem povedať, ale určite, že môže mať z toho problém dospelosti. Súťažná otázka je, že čo vás v každodennom živote najviac vytáča. Tak čo vás v každodennom živote najviac vytáča? Odpoviem ja. Mne sa občas stálo. Tomáš sa nevytáča zase. Neviem, že ty sa nevytáčaš. Tak pokojná povaha. On je taký kľúďas. Vlastne som. Ale mne občas, však robím celý život s ľuďmi aj v viacerých projektoch, ale keď sme zameraní teda na projekt Extreme Gangu, tak napríklad špeciálne grafitiaci sú partia, sú to umelci. Tým, že sú umelci, sú tak nejako vnútorne v takej nerovnováhe. A možno práve preto, tým, že sú v nerovnováhe, to svoje niečo dávajú, vedia dať teraz do toho sprayerstva, alebo do toho graffiti, alebo do toho street artu. A preto sú v tom dobrí. No ale ťažko sa s takými ľuďmi občas robí, lebo stane sa mi, že máme akciu, dojde objednávka, má sa robiť nejaké umenie a teraz ten dotyčný umelec sa zle vyspí a ráno nedvíha telefón alebo je nejaký problém, hej? A teraz na poslednú, alebo nepríde, alebo niečo. A teraz na poslednú chvíľu musím riešiť čo. A ja už si ich tak trošičku dopredu pripravujem, už niekoľko dní, hej, sa im venujem, aby nešiel niekde na akciu, niekde sa blázniť, alebo aby opatrne, hej, si ho overujem telefonicky, hej. Takže s nimi musím robiť tak špeciálnejšie, citlivejšie, lebo vedie riadne násrať mňa ako manažéra. Pardon za výraz. Už sa vám stalo, že ste mali také silné emócie, vďaka ktorým ste sa oklamali? Alebo ste doslova vďaka nejakým silným emóciám, ktorý druhý vo vás vzbudil, sadli niekomu na lep? No, tak by som povedala, že veľmi často mám klientov, ktorí majú tento problém. Že niekomu naleteli, keď sa to dá tak povedať, či už partnerovi, či už manželovi, dokonca manželské podvody. Akorát dneska sme inak riešili jeden podomový predaj, ako sme sa mi rozprávali a podobne. Vytvoria atmosféru, áno, a potom človek podľahne. Áno, úplne. Ale aj v rodinách, áno, že sú tieto, že keď ako niekoho potrebujem dostať niekam. Ja som osobne veľmi racionálny typ, takže nepamätám si, že by sa mi to stalo. Nemôžem to vylúčiť, ale nepamätám sa, že by sa mi to stalo, ale dá sa na to krásne pripraviť a inak presne toto sú tie veci, že prečo by mali byť aj ľudia otvorení k svojim deťom, aby sa aj toto naučili. Že čo sú, komu veriť, ako veriť, hej, že na druhej strane veľmi často ľudia naletia, čo riešime preto, lebo sa doma o tom nerozprávajú. Hej, že ako proste sekty náboženské. Veľmi často. Doma sa neodvážim niečo povedať, nepríjmu ma v mojom domácom, v mojej primárnej skupine, preto sa potrebujem niekde inde ísť. Hej, toto sú všetko takéto, všetko s týmto súvisiace veci. Častokrát vznikajú aj nedorozumenia aj v rodine a pracovisku, aj vo vzťahu, keď spolu ľudia nekomunikujú, aké pocity majú. Potom častokrát si ľudia domýšľajú a tie ich domyslenia sú častokrát skreslené alebo utekajú inde. Budú počúvať. Ako sa vám darí komunikovať o svojich pocitoch? Myslím si, že dobre. Myslím si, že ako... Neviem, či to môžem povedať, ale ja som priniesla z mojej rodiny som priniesla takú otvorenosť. Jedna vec, čo som študovala, že viem, čo to znamená, že rozprávať sa, ako pomenovať emócie dokonca, lebo veľmi veľa ľudí to nevie. Nevie povedať, čo cíti. Proste. Nehovoria o tom, nie sú k tomu naučení a aj vlastne do našho partnerstva som priniesla takú otvorenosť a Tomás sa tešil z toho, hej, že sa rozprávame stále. Niekedy je naozaj ťažké povedať takú takzvanú nepríjemnú pravdu. Človek tak potom niekedy tak a možno aj manipuluje, že sa v prípade žien pekne oblečiem, pripravím večeru a potom mu to poviem. Ale ako to je napríklad u teba, Tomáš, keď už sa ti stala taká situácia, že si musel povedať nepríjemnú pravdu, čo si robil? Áno,
Už sa to stalo. Nepoviem konkrétne, už sa to stalo viackrát, že niečo nepríjemné. Silvia ma takto krásne pripravila. Teraz sa stalo, že trošku ťukla auto. A prišla, že stala sa taká situácia, že mala som haváriu. Pričom to bolo ináč, výsledkom bolo, že to bolo iba drobná parkovací škrábanec, hej, na aute. Mal som haváriu a ja som sa už bál o ňu, že či je zdravá, že či náhodou tam není nejaká väčšia škoda, alebo čo. A potom to zjemňovala a potom nakoniec došlo len k tomu, že sa tam len poškrabal nárazník alebo niečo, že treba to prelakovať. No, že je, hlavne, že to... Takže nakoniec som ešte pochválil. No, keď už sme pri tej pochvále, tak zároveň sme neboli len negatívni a pri tom hneve a pri tom smutku a pri tých strachoch. Akým spôsobom sa vy snažíte potešiť toho druhého človeka v tom zmysle, že by ste sa snažili vyvolať v ňom samé dobré, pozitívne emócie? Ako sa snažím vyvolať pozitívne emócie? No najdôležitejšie je robiť to, alebo urobiť to, čo chce ten druhý človek. Keď kupujeme aj dary, tak som si všimla aj u študentov mojich iných, že často premýšľam, že čo by som ja chcela. Ale to je umenie, že čo chce on. A ako v ňom vyvolať tú pozitívnu emóciu. Proste uvažujem nad tým, že čo by som jemu mohla, aby sa jemu páčilo. To je jedno, či nejaké športovanie, lyžovanie, alebo proste aj keď vyberám divadlo, tak nie, že ja chcem ísť, ale kde by on chcel ísť. Proste vžiť sa do toho druhého, čo jeho naozaj poteší, čo ho zvykne potešiť, čo by ho mohlo potešiť, tak vyvolať tú pozitívnu emóciu. To nejako uvažuješ, možno, že aj o svojej priateľke, nie? Že ako ju... Už vidím, že nejak ti ide hlavička. Tak uvažujeme.